3. Motorový osobný vlak do Banskej Štiavnice stojí na koleji 2. vľavo. Upozorňujeme cestujúcich, že výprava vlaku bude uskutočnená vlakov Čatov. Smer Kremnica, Kremnické Bane, Horná Štubňa, Turčianske Teplice, Diviaky, Príbovce, Martin. Príde na kolej 4. Upozorňujeme cestujúcich, že výprava vlaku bude uskutočnená vlakov Čatov. Motorový osobný vlak do Banskej Štiavnice stojí na koleji 2. vľavo. Môžete nastupovať.